Do prehliadača alebo vyhľadávača zadajte Update ID Document USS a prejdite na prvý odkaz. Posuňte zobrazenie nadol a stlačte tlačidlo Update your UKVI account details. Posuňte zobrazenie nadol a stlačte zelené tlačidlo s napisom Sign in. Teraz vyberte svoj starý typ dokladu totožnosti a stlačte tlačidlo Continue. Zadajte číslo svojho starého dokladu totožnosti a stlačte tlačidlo Continue. Zadajte svoj dátum narodenia a stlačte tlačidlo Continue. Na overenie účtu budete musieť použiť telefónne číslo alebo e-mailovú adresu. Uistite sa, že ste vybrali ten, ku ktorému máte prístup. Potom dostanete bezpečnostný kód na jednu z vami zvolených metód. Vložte ho a stlačte tlačidlo Continue. Teraz vyberte prvú možnosť s názvom Identity Document, posuňte zobrazenie nadol a stlačte tlačidlo Continue. Ak sa vaša národnosť alebo dátum narodenia vo vašom novom doklade totožnosti zmenili, vyberte prvú možnosť. Ak sú tieto podrobnosti rovnaké, vyberte druhú a stlačte tlačidlo Continue. Posuňte zobrazenie nadol a stlačte tlačidlo Continue. Teraz vyberte nový typ dokladu totožnosti a stlačte tlačidlo Continue. Posuňte zobrazenie nadol a stlačte tlačidlo Continue. Otvoľte svoj nový doklad totožnosti a nahrajte ho stlačením tlačidla Choose File.